Je, to je ale zlaté. Víš čo? Já radšej odídem. Ďaleko odtiaľto. A kam by si šiel? Veď tvoj domov je tu. Našiel som si nový domov. Čo to robíš? Tvoj nový domov nie je tu, ale tam, kde ťa všetci ľúbia. Tak, a toto je naše divadielko o hľadaní a nájdení domova. Čo to rozprávaš? Veď deti vedia, kde majú domov. Veď tam, kde sú mamina, otcino. Áno, áno, ale nerozmýšľajú o tom každý deň. Tak keď máte záujem si pozrieť naše divadielko o mravcovi Gregorovi. To som ja. Stačí si nás objednať a my prídeme. Tak šup, šup, kliknite na webovú stránku www.divadlodúha.sk alebo zavolajte na telefónne číslo 0905 436 660. Ahoj, ahoj!